lebo ona je zadržaná, ju vzali všetky doklady, aj ten mobil. A manžel je kde teraz? Tak každú chvíľu by mal tu otvoriť dvere. A vy máte rúško na sebe teraz? Nie, to čo ste. No, ani manžel nebude mať, hej? No, to určite nie. No, tak sa teším na vás. Príďte za mnou do kancelárie, budeme riešiť veci. Tak akože v žiadnom prípade, viem sa za to, že my sme v septembri deti nechali s rúškom v autobuse, potom alebo v škole na hodinách a tam učitelia ešte ich aj upozorňovali, že na noc. Alebo mali hodinu s riaditeľom telesnú výchovu a tie deti museli cvičiť s rúškami na tvári. Proste, a už potom bol posledný krát v škole, už sme ho potom ani nedali, lebo ani on nechcel ani. Takže... Jasné, a ja to práve, že riešim. Asi predstavte, učitelia výpovede dostávajú kvôli tomu, že nechcú mať rúško. Aj samozrejme, aj im je to zlé, lebo veď sme boli na rodičovskom a ešte tie na základnej škole, tie deti predsa oni potrebujú vidieť, ako učiteľ ústami to robí. Ja vám poviem jednu vec. Ja ani nechcem ísť do týchto debat, že či rúška vadí na dýchanie alebo nie, a či vadí toľko percent alebo hento, a jaká je saturácia kyslíka a idiotiny, pretože práve platí, a vôbec pri zdravom rozume platí, a v práve to platí, to je aj v zákone, že notoricky známe skutočnosti sa nedokazujú. A notoricky známou skutočnosťou je, že človek riadne dýchá, bez prekážky. Áno, veď to je niečo úžasné, proste ísť na nákup bez rúška, alebo niečo, proste my sme si to doteraz neuvedomovali. No, presne, sme si neuvedomovali to, v podstate, čo nám je drahé a ctené. Ľudia sú materialisti a neriešia vôbec tieto základné veci, ale oni sa k tomu dostanú. No a čiže ja odmietam diskusie o tom, jaká je saturácia kyslíka, že to nie je škodlivá tá rúška, alebo neviem čo, hovorím stop, tak to sa dostaneme fakt na psychiatriu, už tam sme. Takže pre mňa nie je vôbec debata o tom, že či rúška áno alebo nie. Rúška, proste ako toto zo mňa nikto nerieši. Ja nemám prečo niečo dávať cez dýchacie cesty. A tak, jak vravím, že keď v podstate zavoláte na pohotovosť, keď sa niečo stane, prvé sa vás pýtajú, má voľné dýchacie cesty? To je prvá otázka. Ale samozrejme, ako ani ja sa nechcem ani baviť o nejakých zákonoch, či uzneseniach, alebo o čomkoľvek, lebo veď to my hovoríme o dýchaní, o niečom absolútne základnom. Áno. A my ešte bránime našim dospievajúcim deťom 17 rokov, 11 rokov a my im sami a ešte... Úplne chore, je to celé chore, čo sa deje, ideme chore. Proste ani, samozrejme. A ešte niektorí lekári aj povedia, teda aj na internete, aj ktorými už je to tak ľúto, ale neviem, prečo aj oni vyžadujú v nemocniciach toto. No, ani ja tomu nerozumiem, prečo sa neozvú všetci. Nerozumiem tomu naozaj. Či im to tak vyhovuje. Či im tie peniaze stoja za to tým ľuďom, že už budú doživotne nosiť rúšku? Čo bude mať z tých peňazí? Čo bude z tých peňazí, že jeden otrok bude chodiť v rúške? Ale viete, že z neurologického hľadiska proste odumierajú bunky alebo sa poškodzujú bunky a o niekoľko rokov môže dôjsť k nejakému porušeniu zdravia, tak ale ako ani to. Ja aj dôjde, že dýchaním sa okysľučuje mozog. A mladý organizmus potrebuje na svoju činnosť mozog. A najviac mladí, čiže oni škodia týmto mladým. Ale to vieme všetci. Tu ide o to, ako znižiť populáciu. A tie vakcíny budú zabíjať. Prečo sa robia zmluvy medzi štátom a Pfizerom? Však sa robia zmluvy, kde včera ste nepočúvali reláciu, som vysielala na Slobodnom vysielači. To bola téma na referendum, ale nakoniec to bola aj o niečom inom. Veľmi pekná relácia. Vypočujte si ju z archívu, keď príjete domov. Na Slobodný vysielač. To nebola Infovojna, včera to bol Slobodný vysielač. O 20:30 to začínalo. A zajtra vysielam na Infovojne zase ráno o 10:30. No ale na Slobodnom vysielači a práve bola otázka aj to, že sa robí zmluva medzi štátom a tým Pfizerom s tou firmou na vakcíny, pretože sa Pfizer zbavuje zodpovednosti za poškodenie smrť a bude to štát preberať. Čiže ja mám svoje dane odvádzať na to, že tam niekto bude zarábať. To sú ťažké delikty toto. Viete, čiže prečo sa zbavujú zodpovednosti? Tak pretože tie vakcíny budú zabíjať. Čo povedala Čaputová? Nebojte sa umierať na Slovensku. To nebol bred.
To nebol breps, čo ona povedala. My máme dočinenia s ťažkými satanistami, ktorí všetko na hlavu stavajú. Bodka, je tam viac. A ja som advokát, ja pri plnom vedomí toto hovorím. Ja nie som nejaký ezoterik, ktorý tu pobehuje po ulici a tára. Ja vám s plnou vážnosťou vravím, tak ako čítam všetky dokumenty, ktoré robia, oni to všetko stavajú na hlavu. A ľudia, ktorí sa viac venujú týmto všelijakým okultným vedám, lebo to je už aj odbor, ten okultizmus. Ja komunikujem s odborníkmi, ktorí sa týmto zvratenostiam venujú. A vám všetci povedia, že tým znakom okultizmu je v podstate to, že vy to staviate všetko na hlavu. Si všimnite, tam satanisti majú aj znak krížie na hlavu postavený. Ale samozrejme, my to už poznáme, my už to zistujeme možno nejakých 10 rokov naspäť toto. Tak iba to je niečo, o čom sme vedeli, ale nemysleli, že sa to stane. No. A žiaľ, to nepravdepodobné nejak naberá na realite. Áno. Niečo, čo pred 3 rokmi sme považovali za niečo, že to nie je možné, tak ako ale registrovali sme to. Dneska vidíte, že sa niečo deje. Je to tak. A ešte mám jeden problém, že som potrebovala byť pri ležiacej susede. Áno. Lebo jej syn je v nemocnici. Tak ako musíme zatopiť v dome, aby mala teplo, tak to som poriešila cez telefón, ale nikto ju iný nemôže prebaliť, iba ja. Áno. A že je cukrovkárka, ale ja som im to aj povedala, že teda urobme to niekedy neskôr, že potrebujem ísť domov. Tak, aby bola... Dobre, budeme to všetko riešiť. Toto je hrozné. Aby ona bola v pohode, no a sme tu vlastne krátko po tretej sme prišli do Kauflandu a takto a ešte teraz sme stále tu. Ide o tú pani teraz. No tak teplo bude mať, ale rozumiem. Tak nie. Dobrý deň. Tam máte upozornenie, vstupujete do objektu ministerstva. Ja chcem do svojho dceru. Tu mi ona nie je plnoletá. Tu mi doneste dceru. Rozumiete? Vy ju nemáte čo právo zadržiavať. Chápete to? Nemáš to skontovať. Nemáte čo právo ju zadržiavať. Ona nie je plnoletá. Doneste mi moju dceru, neurobila nič zlé. Aký zákon porušila? Aký zákon porušila? Tak to bol môj muž. Zlatý, super otec. Ten je... Nemám, idem si po ňo. Aj je tu druhá dcera moja, tiež bez rúška. Potrebuje dať aj ona občiansky preukaz? Nie vôbec. On nemá právo vás legitimovať. Nemáš právo. Ani aj muž musí, aj muž môže dať? Či nemusí? Nie je dôvod, nie je právny dôvod. Nie je dôvod. Nie je dôvod. My vám nedáme občianske, tu mi doneste moju dceru. Alebo nás zatknite, alebo vy predvedte tú moju dceru. Vy nemáte právo zadržiavať. Nemáte žiadne práva na to, aby ste maloletú zadržiavali. Pamätajte sa, že čo robíte. Že ako porušujete sami zákony. Ale buď v poriadku. Moju dceru chcem tu teraz a hneď. Rozumiete? Budem kričať, lebo ste hluchí. Vzali jej veci. Všetko jej vrátite, to ste jej zobrali. Nemáte na to žiadne práva. Ak urobila trestný čin, tak ju zatknite, ale ona nie je plnoletá. Ja som jej právny zástupca. Tak sa pamätajte, že čo robíte. Zákony sa. Čo urobila? Čo urobila? Pamätajte sa z toho. Uvedomujete si, že čo robíte? Že maloletých sa držiavate na ono a vy počúvate, čo s ňou tam robíte?
Ale pýtaj sa na dôvod. Prečo? Chcem vedieť dôvod, presne, prečo ste ju zadržali. Chcem vedieť dôvod, ja nemám čo dávať občiansky preukaz. Ona ma identifikuje, že ja som jej otec. Počuješ ma? Áno. Počkajte, lebo som volala kolegovi. Áno. Kde išiel manžel? On stojí, my sme na vrátnici a náš... Pamätajte sa na svoju dceru, ale teraz nie. A kde je dcera vaša momentálne? Ona je proste za dverami, my sme za vchodovými dverami pri vrátnici a ona je za ďalšími dverami ďalej. Tam si Richard, počúvaj Richard, bude treba mi spracovať ešte jednu vážnu vec, počúvaj. O ktorú políciu bude? Mám ale zobrala ku Adamovi. Povedzte mi, kde je polícia? Polícia. Dvaja policajti stoja pri našej Laure. Jeden, momentálne už tretí. Vidím jej veci tam. Všetky veci, mobil, doklady. A ešte tak sa stáva policajt, aby som nevidela ani na ňu. Ale na ktorej polícii ste? Označte mi políciu. To je obvodné oddelenie z policajného zboru Spišská Nová Ves, to je na Elektrárenskej. Dobre, a povedzte mi, čo sa stalo? Prečo ju zadržali? No, nevieme. Tak, nevieme. My sme boli opísať všetko od začiatku? To áno. Lebo nahrávam to dobre, aby som už mala tú nahrávku, som vedela vypustiť. Lebo sme išli do Kauflandu, ja s mojou 17-ročnou dcérou a 11-ročným synom bez ruška z dôvodu, že nám to bráni v dýchaní a zo zdravotného hľadiska. Prišli tam policajti na podnet tak SBS-kára s takým istým myslením. Vzali nás na vypočutie na policajnú stanicu, stalo sa to okolo 3:00 a moja dcera ich nahrávala, tak ju z tohto dôvodu akože zadržali, zobrali ju dovnútra, stále na ňu vidím, ale nedovolia aby so mnou rozprávala, vzali jej všetky veci, že je zadržaná. A to ste od tej 3:00, lebo teraz je momentálne je 18:27, to od 3:00 ju zadržali? Áno, akože 15:27 sme ešte boli v Kauflande. Mm-hmm. Takže ju vlastne zadržali kvôli tomu, že neposlúchla ich výzvu, že nesmie v ich budove nahrávať. Ale vy ste sa ako dostali vôbec do ich budovy? Prečo ste sa ocitli v budove polície? Lebo nás zobrali akože na výsluch. Kvôli čomu vás zobrali na výsluch? Kvôli tomu, že sme nemali rúška. Kvôli uzneseniu vlády. A darmo sme im hovorili zdravotné hľadisko, že nemajú, že oni konajú trestne to by všetko, pokiaľ jej nevymazali tieto veci, tak by tam toto všetko malo byť. Vy ste najprv na dcerin telefón nahrávali ten incident aj Ona nahrávala, áno, v tom Kauflande a tu keď sme už boli, tak takisto. Nahrála celá, áno? Áno, nahrála. A tento telefón je zobrali policajti. A tento telefón je policajti zobrali. Dobre, a teraz... Inak majú chaos, hej, oni možno ich tu je aj 6. A teda odkedy ste prišli z toho Teska, dajme tomu pred tou 4:00, teraz v Lidli, či v Tesku ešte raz, kde to... V Kauflande. Pardon, v Kauflande. Odkedy ste prišli z Kauflandu, teda vás zobrali na políciu z Kauflandu, pred tou 4:00, odvtedy je dcera v ich výsluchovej miestnosti? Ona je len za dverami, takisto na chodbe. My na seba vidíme. To sú nejaké mrežové dvere? Sklenené. Sklenené dvere. A oni už aj vypočúvali za týmito dverami? Oni prišli nejaký papier dať podpísať, ale ona to neurobila. Ja vám poviem, prečo je na chodbe, pretože oni ju nechcú zobrať do miestnosti kvôli tomu, že nemá rúšku, lebo ich nakazí. Hej, to je akože dôvod, prečo nechcú týchto ľudí púšťať do kancelárie. Ale aspoň na ňu vidím. Chvála Bohu. Dobre, čiže dávali podpísať papier, ona to odmietla, zatiaľ nevieme, aký papier. Áno, a bránia mi ešte aj v tom, aby som na ňu videla.
Ona má 17 rokov. Včera mala 17 rokov, predvčerom vlastne. Dobre. A manžel vlastne, potom si volali manžela a vlastne manžel, keď vstúpil, tak už sme ho teda mali možnosť, začal oprávnene rozhorčovať, samozrejme. Dobre, čiže potom výstupe manžela, čo sa dožadoval dcery, čo sa dialo? Kde boli policajti? Tak policajt sa postavil tak, aby sme, teraz sa trošku odstúpil, že vidím na našu Lauru. Uh-huh. No a neviem, a jeden telefonoval a vlastne nevedie a zase tak sme. A žiada občiansky preukaz od muža, ktorý akože prečo dôvod žiadny. A keď som sa ešte pýtala, že prečo majú moju dceru, tak mi povedali, lebo keď som sa dožadovala, aby som teda s nimi mohla rozprávať. Že prečo ju odo mňa vzali, takže lebo to bol dôvod. To vám verím, tak toto aj je. Lebo. A tam končí ten dôvod. Pretože ten dôvod neexistuje. Toto je ťažká totalita, ťažké prekračovanie právomoci verejného činiteľa a ďalšie skutky. Preto vám vravím, nechajte ich dokonať ich skutok, ich trestný čin a určite to budeme okamžite riešiť. Dobre, a teraz manžel je kde? My sme všetci stále na tej vrátnici. Čiže vedľa vás je, hej? Že aj... Áno, je vedľa mňa a áno, je vedľa mňa. A na tej vrátnici nie je tam nejaké okienko stálej služby, ktorá by na vás videla? Ktorá by tam mňa videla? No, niekedy sú takto tie... Ako nie, oni pracujú samozrejme ako za okienkom, za sklom na vrátnici. No a to sa tam vediem svoju otázku, že je tam niekto, nejaká stála služba na tej vrátnici? Oni sú tam nikdy nie je prázdne. Tam sú momentálne traja, ale píšu od tej pred 4. Stále tam píšu. Chcete povedať tým pánom na vrátnici, len im to povedzte, okamžite mi privete moju dceru. Iba im toto povedzte, potom to vám vysvetlím. Normálne im teraz povedzte, aby počuli. Zjadam vás, prestaňte páchať trestnú činnosť. Teraz s ňou rozprávajú. Ale čo, všetci 6 s ňou rozprávajú? Ste takí dobrí a prepustite moju dceru. Okamžite. Všetci 6 tam traja. Všetci 6 tam. Ona tam sedí a oni rozprávajú. Teraz je to... Dobre, na tom okienku, pri tom okienku na vrátnici na stálej službe, to je pri vás? Buďte takí dobrí, keď nemáte... Dajte tú dceru. Dajte mi moju dceru. Čo robíte? Čo robíte? Dceru dajte tu. Na základe čoho vy toto Tu mi vráte moju dceru, to je moja dcera. Vy nemáte právo to zadržiať. My nemáme to. Ja tu mám právo to byť, to je verejná budova. Vráte mi moju dceru. Vráte mi moju dceru. Vráte mi moju dceru. Keby ste vy mali dceru, aj vy by... Ja mám dceru. Tak budete konať aj vy, keď vám ju zadržia. Rozumiete, to je moja dcera. A vy musíte... Pozrite, to my sme tu pajaco. Prečo? Poďte von. Prečo ste ju zadržali? Vráte mi moju dceru a potom pôjdem. Prepustite ju. Papier. Prepustite ju, okamžite. A papier. Papier, prečo ste ju zadržali? Všetko podpíšem. No tak prečo to vystupujete agresívne? Vy vystupujete Od tretej sme tu a toto je naša dcera. A vy nemáte dôvod toto tu robiť sami. Vyzývam vás, opustite priestor. Vy máte opustiť políciu, my máte právo byť na polícii, kedy vy chcete. A ja môžem byť na polícii, kedy ja chcem a koľko chcem. Vy nie som u vás doma. My sme vám nič nerobili. Vy nás odstrete nás tu držíte, ale to bol štvrtej. Áno, to zaklamala. Čo som ešte raz, čo som urobila? Ešte raz, vyzývam opustiť priestor, ak nebudete... Ja som na polícii. Ale vy nie ste doma, ja nie som u vás doma. Opäť vyzývam, opustite priestor, lebo budete opäť zaistená.
Ale ja Nech vás zajistí. Daj, nech vás zajistí. Aby ste upustili tento priestor. Ale ja nie som u vás doma. Ešte raz, ja nie som u vás doma. Odchádzame, ale povedzte mi ešte dôvod, prečo sme tu boli. Prosím vás, prečo sme tu boli. Atmosféra bola zaistená na základe... Na základe čoho? Ale na základe ktorého? Na základe prečo? Že čo robila? Na základe neupostupujúcej výzvy. Aké nahrávala priestory ministerstva vnútra. Na základe toho bola. Na základe, že si nahrávala čo? Dobre, pani, opustite tento priestor. O tom všetko viete. Ja som sa pýtala, ona si vás, vy ste boli v službe, nie doma. Počúvaj týto poľby. Áno. To je sila. Si uvedomte, že čo robíte. Vy čo robíte v službe? Prečo sa nás uvedali? Prečo zatvorili dvere? Pôjdete stade všetci. Všetci pôjdete stade! Všetci pôjdete stade! 1, 2, 3, všetci pôjdete stade! Vy nie ste polícia! Vy ste polície! Vy máte robiť niečo! Záujme štátu! A záujme ľudí, ktorí tu žijú! Takže to je všetko. A vy, kde ste teraz? Odchádzame. A dcera? Dceru, áno, dceru pustili, ide s nami, samozrejme. Dobre. No ahoj, hrdinka. Oni tam srdli asi 10 sa tam. Ale ona vzala do ruky mobil, nestihla som ho zobrať do tačka. Nevadí. Pani Graníková, sme dlho bojovali za našu slobodu. Ďakujem vám, že ste boli s nami. No. Vidíte, že stačilo. Ale ja to poznám aj sama z vlastnej skúsenosti a z ďalších tisícov ľudí, čo mi volá a ktorí sa ma aj nedovolajú. Takto sa dohodnime. Ja som teraz pre incident nahrala, ako sme sa dohodli na začiatku. Sekundičku, lebo kolega mi volá z druhého aparátu. Môžete si. Sekundu. Hej, prerušilo ma Richard, buď na linke, prosím ťa. Čiže ja to celé zverejním, dám to teraz spracovať, pustím to okamžite na svojom Facebooku. Vaše mená tam nie sú uvedené, čiže nebude treba ani nič mazať. Ja zruším tento hovor a potom podľahíme už také osobné údaje, ktoré mi nadiktujete, pretože ja vám vystavím tým pádom originál plnú moc. Teda plnú moc, ktorú keď vy mi podpíšete, potom ju zašlete alebo sa dohodneme ako. No a my sme si tuším dohodli na útorok to stretnutie potom, alebo... Áno, máme útorok 13:30 prídem. Dobre, 13. A ešte mi dajte dceru k telefónu na chvíľočku. Laurika. Dobrý večer. Ahoj, Laura, hrdinka. Budeš hrdinka minimálne dnešného večera, ako bohužiaľ, ale je to tak. Potom keď sa stretneme, tak mi potom povieš, že čo bližšie bolo, ale aspoň zatiaľ mi povedz, oni od teba chceli čo podpísať? Oni priniesli nejaké 2 papiere, vlastne čo som sa dopustila, to chceli podpísať a potom nejaké poučenie chceli, aby som podpísala. Vlastne oni prišli, že teda ešte prišli za mnou 2-krát, som odmietla podpísať aj ten papier, aj ten a trikrát ešte prišiel ešte nakoniec 3-krát a teda, že určite nepodpíšem a že teda určite nepodpíšem a teda v tom prípade ste zaistená, mi povedali a potom ma pustili. Proste za každú cenu chceli, aby som to podpísala. Ja rozumiem, čo chceli, mne je to jasné. Takže mne je to viac jasnejšie, jak tebe. A to mi vyražali ešte aj tým, čo o 5 sekúnd nespravili. Prosím? Ešte sa mi vyražali sami. Čo s tým? Ako? Prosím? Ako sa ti vyhrážali? No, že teda budem zaistená. Budem zaistená. A aký tebe vraveli, aký prístup, respektíve čo ti vraveli, že si urobila? Prečo ťa zadržali takto? Prečo ma zadržali? No, že som neposluchla výzvu, preto ma zavítala. A výzvu na čo? Na to, aby som ich nekamerovala. Nekamerovala kde? A kedy? Na policajnej stanici. Dobre, a prečo ťa vôbec zobrali na policajnú stanicu? Prečo? Lebo sme nemali rúška v Kauflande. A oni... Dobre, ja som si len chcela niektoré veci potvrdiť, čo vravela mamka, lebo vlastne ty si nebola pri mamke, keď mamka vypovedala a aby teda tie veci boli potvrdené, aby náhodou
došlo k tomu, že vieš, tam nejaké rozpory budú, čiže to je len preto potvrdenie, či tá skutková okolnosť tam je, tak ako to hovorím, pravila mamka. Takže oni vás zobrali vlastne preto, lebo ste nemali rúška. Na základe toho vás, ale ešte mi toto popíš, ako vlastne, oni vás ako vyzvali, aby ste išli na políciu, alebo sa už niečím predtým vám vyhrážali, že keď nepôjdete. Ako vôbec, vieš, lebo ono, keby sa tá situácia stala mne, čo by sa mi nestala, pretože ako náhle by zistili, že som právnik, aj keby ma náhodou nepoznali, dneska policajti, čo ma poznajú, asi všetci, tak určite na mne by si to nemohli skúsiť, aby mi povedali, že kvôli rúšku ma predvolávajú na policajnú stanicu. To proste by nešlo. Ja túto skutočnosť určite nebudem vedieť si na sebe dať zažiť, ale ma to zaujíma, čo vôbec povedia ľuďom, bežným. Ako vás dostali na tú políciu, lebo tu sakra prekročili svoju právomoc, že vás kvôli rúšku predvolali na políciu. Už toto je tu problém. Takže čo vám povedali? Prečo ste išli na tú políciu? Vlastne, oni povedali, že budeme musieť prísť na tú políciu a moja mama, že že určite musíme, a oni, že áno a že teraz. Išli sme teda, tak sme šli, boli 2 auta, jedno pred nami, druhé za nami, no a sme tu došli. Čiže oni prišli 2 autami kvôli vám? Kvôli rúšku? Áno, oni prišli 4 a 2 autách. Za štátne peniaze. Kvôli rúšku prišli na 2 autách 4 policajti. Áno.